Dobrý deň, bohyne. Neverím, že idem robiť toto video, pretože ako som už spomenula, nie som profesionálny make-up artista, hej? A sama viem, že som v tomto úplný akože amatér, hej? Ak sa chcete naučiť profesionálne, je tu mnoho iných. Nuž, ale zaujíma vás to, a čo by som pre vás neurobila, hej? Malujem sa rada, tak to idem urobiť aj s vami, hej? No, jaké používam produkty, jaké používam všetko, tak idem vám to teda predviesť. Bude to dlhé, asi sa dá očakávať, hej? Takže najprv si takto dáme nejako tie vlasy, nech nám ako nezavádzajú, hej? No neviem, jak to budem robiť, lebo akože už teraz vidím, že to je dosť náročné sa pozerať aj do zrkadla. Počkaj, toto má trošku tu toto. Kde mám tie? Kde mám? Počkajte. Dobre, spravíme to takto, lebo nechce sa mi ísť hľadať, kde mám tie malé cvačky. Takže, ja už som si totižto make-up dala. Potom ma napadlo až, že dnes je tu celkom dobré svetlo, takže dnes by som mohla spraviť, hej, tento tutoriál. Ale vlastne iba som si dala zatiaľ foundation, jak sa vraví, hej. Používam už dosť dlho niečo takéto. Estée Lauder, hej. Rôzne odtiene, samozrejme. Každému jak je libo, jo? No. Inak moje produkty sa za posledný rok extrémne pomenili, hej. Pretože očividne teraz idú z mojej karty a už ich neplatí môj nebohý muž. Takže niektoré značky sa nám tu značne pomenili, áno, a stále objavujem ešte nové náhrady za drahšie značky. Ale viete čo, veľakrát vie potešiť aj niečo lacnejšie a som až udivená, že ako dobre to funguje. Takže čo robím ako druhé? Potom, čo som si dala tento teda make-up, hej, po celej tvári, to normálne akože, tento štetec inak používam na to. Tento je akože môj obľúbený štetec, toto je IT značka. A k tomu inak, to som si pôvodne kúpila s make-upom, týmto, ale vidíte, už je akože rozrezaný a nepoužívam ho veľmi, lebo on je síce dobrý. V Dubaji som ho používala, lebo tam bola akože aj 40-ka SPF, hej. Dám si to niekedy si dám SPF, hej, keď idem surfovať o 12. Ale inak to z SPF nesilím. No a k tomu dávali tento štetec. Dávali za 70 €. Takže som si ho zobrala. No a je fakt výborný, akože veľmi dobrý, musím teda podotknúť. No a, ale tento make-up je síce dobrý, ale on je taký dosť ťažký, že normálne som fakt s ním surfovala 2 hodiny a ten make-up mi aj ostal, aj taký, ale taká proste veľká vrstva, sa cítim na tvári, že ako ledva viem komunikovať. Takže to by bolo k make-upu. Ako druhé použijem niečo takéto. Guerlain po francúzsky. Toto mám už prosím pekne, inak toto mi to spravilo, ale že vraj sa to stáva viacerým ľuďom a vlastne vôbec nevadí, lebo normálne to funguje ďalej. No a toto, niektorí ľudia mi povedali, že to nič nerobí, ale podľa mňa je to akože úžasná vec. Ja tam vidím rozdiel, ja vidím. Proste je to veľmi taký lahulinký, ako keby bronzer, ale není oranžový, je proste, no úplne sadne na tvár, akože extrémne. Toto je dosť drahé, ale fakt, že už to mám ne že rok, počkaj, to už musím mať, to už budem mať druhý rok, no a síce akože mám 2, toto je 3 a ešte tu mám jedničku, hej. Táto jednička je taká akože bledšia, toto je akože tmavšia, logicky. No, akože to na tej kamere nevidieť, ja na toto nemám prispôsobené podmienky, ale proste úžasná vec, úžasná. S týmto budem ako určite pokračovať, keď to raz vidiem, lebo neviem, no. Takže tak, no, som zvedavá, jak sa budem malovať a popri tom ešte vyprávať toto akože. Staviete ma do veľmi divných týchto. No teraz, čo robíme ďalšie? Líčka, hej, spravíme líčka.
Akože, no. Tuto napríklad tiež ešte mám, hej, ešte mám z tých dobrých. No a toto je taký môj obľúbený do ružova. Viem, že ako normálne ja by som mala používať kvázi do oranžova, ale viete čo? Akože kašlem na to, lebo mne sa toto ľúbi. Je to proste ružové, ale akože úžasný. A dáme toho viac, hej, však akože už keď sa malujem, tak dnes to dáme tak, nech to vidíte na tej kamere. No, takže líčka. Jak matrioška, paráda, môže byť. Teraz si ešte trošku, toto som si úplne náhodne kúpila v Rakúsku a vôbec ani neviem, čo je to za značka, už vidím, že už to ani nevidno, nejaká Terra Natura, to som tam hodila len tak do košíka. A náhodou som fakt prekvapená, že je to veľmi, veľmi príjemné. Je to také kvázi, akože vy na tej kamere nevidíte žiadny rozdiel, ale, ale sľubujem, že je tam, je tam. No a toto je také ako keby iba také opálenie, hej? Že si dáte také opálenie aj na krk a tam, kde akože končíte s tým make-upom. No. Potom ako ďalšie a dál, ešte trochu, ok. A dál, dostávame sa už k tomu, čo vás zaujíma najviac, oči. Takže kde začnem? No viete čo, takto, na oči mám akože také moje dve úplne že obľúbené paletky, hej? Ktoré tiež akože nepoužívam ich vždy, lebo to sú také, že keď akože chcem, že hej, že dnes si dám záležať. A to je, to je ešte z tých dobrých. No, táto paletka, samozrejme, že tá moja obľúbená farba, bleda vždy ide prvá, to akože poznáte. A potom ešte Huda Beauty, ja neviem, či na Slovensku niekde sa dá Huda Beauty je akože zohnať. Ja som teda ešte zatiaľ nezistila. Ale tiež, pozrite tuto, tiež mi už odišla táto bleda, tak ja som si tam, prečo mi to nejde? Tak ja som si tam dala takú akože inú bledu, hej. Ktorú akože mám, viete odkiaľ. Toto bola obyčajná Douglasacká, len tá sa mi totálne rozdrvila. Takže teraz si ju tak rozdeľujem, že kam ju treba. No, takýto zaujímavý štýl, hej, toto máme. No, takže obidve tieto mám veľmi obľúbené, hej, čiže akože toto proste sú veľmi také podobné, ale aj odlišné. Ale keďže budget a zlaté karty sa pomenili za posledný rok, tak teraz som si napríklad prikúpila napríklad takéto. Vôbec nepoznám túto značku, ale viete čo? Pozrite, aké pekné farby sú tam, hej? Takže ma to oslovilo, kúpila som a niekedy aj tieto používam, hej? A veľmi akože som nadmieru spokojná. Samozrejme, hej, že keď si dáte Chanel, tak proste krásne sa nám to maluje, jednoduchšie sa to rozotiera, proste jak sa to volá? Tá pigmentácia je úplne, že stačí maličko a krásne sa vám to rozotre. S takýmito lacnejšími, akože napríklad aj takýto mám lacný, hej, lacný, akože, jak sa vraví, že na dedinu dobre a do mesta s tým nepôjdeme. Porekadlo. Takže, ale tiež ako môže byť, hej, akože zase keď je niekto šikovný, tak podľa mňa si vie spraviť extrémny ako make-up aj s veľmi proste s produktami z DMky, hej, akože s hocičím. Lenže ja nie som taká šikovná s týmto. Ale, takže dnes vám ukážem teda, keď už sa tak snažím, tiež môj štetec obľúbený, ten som si kúpila, prosím pekne, ešte keď som nastúpila do Emirates, čiže v roku 2014. Odvtedy ho mám, samozrejme, že si ho perem, hej, akože umývam. No a jak nový. Toto je štetec hnedej farby, ale jak sa volá tá značka, počkajte, to bola taká tiež známa. Makeup Forever, lebo toto je taký istý, iba trošku akože menší, hej. Tuto je to ešte, na tomto už je to toto preč. No, takže ideme na to. Dnes použijem teda Chanel, jo, ako nebudeme sa dneska ako
šotlo. Takže začneme s tou, čo nemám. Začneme s tou úplne najblečou, takže počkajte, musím použiť túto. Takže začneme úplne s touto najblečou, čo som teda, akože to je normálne dublasacká, taká obyčajná farba, hej. No a teraz, jak to budem robiť, ty kokšove, to akože mám podať do zrkadla na vás. No toto bude ako podívaná. No, takže začneme, hej, pozrite, ak si to tam, hej, takto si to tam normálne ako flácnú. Takto. No. Jedna, aj druhé si malujte vždy, hej. To, čo na jednom, aj na druhom, lebo potom mi to vyzeralo tak dosť divne. Inak som si teraz spomenula napríklad, že som zabudla obočie, hej. Ja obočie mám veľmi bledučké, akože ani ho nevidno, ale aspoň nech to nemám kade-tade, tak tiež, čo som používala doteraz, veľmi obľúbené. Toto bolo podľa mňa akože najlepšie, čo som zatiaľ, už ani to tiež nevidno, Benefit proste, Benefit. A ešte, viete, kto mal? Teraz, bože, neviem, spomeniem si neskôr, no to je jedno. Ale teraz som našla, že NYX, hej, akože, proč ne? Takže NYX. A viete čo, akože nie je to zlé, keby to zabalili do takej, do presne takéhoto, aby to bolo menšie, lebo však toto je na aké obočie, to čo mám mať, jak Brežniev. Však toto mi je strašne veľká táto špirála, s ktorou to mám robiť, hej. Takže proste tento štetec by mal byť o polovičku menší, nech to pre pána Jana. OK, takže tak, trošku sme to vyčesali, no akože je tam minimálny rozdiel, ale OK. Kde sme skončili? No ideme teraz dokončiť tieto oči. Teraz si zoberiem, hej, máte tam teda vždy väčšinou jednu blečiu, takú neutrálnu, hnedú a tmavšiu hnedu. Takže ja teraz s touto, takto si to tam ako, takhle to, jo. No a teraz trošku si to, ja väčšinou takto to zrkadlo si to tak obijem, hej, nech z toho odíde tá prebytočná tá. A teraz krúživými pohybmi úplne takto, hej, si to dám normálne, že ja vlastne neviem, čo robím. Ja neviem, takto chodím, hej, ale tento štítec je na to tak dobrý, že vlastne on to sám, a chodíte hore, dole, hej, proste takto. No, čiže toto je akože celé, hej. Teraz si spravím vlastne akože to oko, spravím si oko. No, čím dlhšie to budete ako tam krúžkovať, tak tým krajšie si to akože blend, yeah? Let's blend it out, we need to blend it out. Takže po slovensky neviem tento názov, jak sa povie, dokonca ani po česky. Teraz druhé oko to isté, hej. Druhé oko to isté, čiže zás takto si to dáme a akože však samozrejme každý má iné oko. Ale proste máte tam takú, hej, máte tam ten záhyb, takže proste presne tam. Presne tam, ten štetec vám tam sám zapadne a vy iba proste takto to vyblendujete. Vyblendovať, to je proste nové teraz slovo. Takže tak. No, krásne vyblendované, hej. No, a je to. Začína to vyzerať ako oko, hej, dajme tomu. No teraz nadíde čas, aby sme si zobrali trošku z tej tmavšej, ale nie úplne tú tmavú, hej. Teraz takúto túto tmavšiu si dáme. No vidíte, tak hrubé H, ale však proste podľa toho, hej, keď máte 3 hnedé, tak nebude mať každý asi Chanel, lebo asi ani ja ne za chvíľu. Ale nie, zase akože zase buďme pozitívni, hej, však sa darí. No, teraz s touto hnedou, s tou tmavšou hnedou, iba tuto, hej, iba semka, takto, jemnučko. No, a proste zás krúžiš tu, ale už nekrúžiš po celom oku, hej, jak divý blázon, ale už iba tuto jemnučko v tomto rohu, hej, takto, paráda. No, krásne sme si to. OK, vidíte?
Vidíte ten rozdiel? Ty kokšo, moc ho nevidíte, ale akože zase viete, nemôžem sa tu namalovať na kameru, lebo vidím von a sa ma zlakne pán sused. Sice on sa ma vždy zlakne, takže to je jedno. Tak, teraz druhé oko. Takový to stejný, jo? Akože snažíme sa. Inak každý má oči, no pokiaľ nie ste nejaká top modelka, tak každý má oko, proste každé trošku inak, hej? Proste ja mám tiež jedno viac priotvorené a tak. To si pamätám, keď ma ešte malovala tá taká vizažistka na svadbe. Tak, ale krásne mi urobila tie oči, som vyzerala, že mám rovnaké. No a teraz zase, hej, iba vlastne na tomto konci. No a čím dlhšie to robíte, samozrejme, akože tento make-up sa fakt dá spraviť aj, že do minúty, hej, že raz, 2, 3, 4, 5, koniec, tmavá, akože keď sa človek ponáhla. No ale tak dnes sa ponáhlam iba tak menej. Takže tak, no a teraz to ako keby, že spojíme. Keď tam ešte vidíte, že trošku to má moc akože oddelené, hej, tie farby, tak zoberiem tento menší štetec a tým si to iba takto nejak akože trošku tak pospájam, hej. Ty kokšo, až mňa sleduje, dúfam, že ma nesleduje niekto, kto vie robiť tieto veci, lebo musí vás boleť srdce. Akože to si povedzme úprimne. No, teraz keď máte úplne, že zacítite, že akože let's get it all out today. Tak dáme ešte aj z tej úplne najtmavšej, hej. A tu si prosím pekne dám iba na tento malý, hej. A tá úplne najtmavšia pôjde iba sem, hej. Počkaj, iba túto úplne, že jemnočko, takto, že iba do toho rohu, hej. No. Tak to úplne stačí. Ja si myslím, že to úplne stačí. Neviem, či tam vidíte rozdiel, nevidíte. OK. A tiež tuto iba... No, paráda. Ja som spokojná. Dobre, takže teraz... Čo robíme teraz? Teraz mám ešte jeden inak taký trik, čo robievam. Nie vždy, ale keď sa nesnažíme. Zoberiem tmavú ceruzku. Ja inak používam väčšinou hnedé, aj hnedú špirálu, aj hnedú linku, aj proste všetko do hnedá, lebo mám pocit, že keď použijem čiernu, tak mi toto oko proste úplne tak zabije. Hej, proste, že je to moc také tvrdé na mňa. Čiže ja používam všetko hnedé. No a s touto hnedou, pozrite sa, ona má takýto akože tvár. Teraz je to NYX, hej. No a teraz si vyzerá to divne, deti vždy pozerajú na mňa, či mi nešibe, ale s týmto si my vyfarbíme, viete, ktorú časť oka? Túto spodnú, túto, toto. No, môžem pri tom hovoriť, počkajte. No, akože, počkajte, to je ťažké robiť takto. No, teraz som tam, hej. No, normálne, že pod myhalnicami, hej. Ja neviem, že nevidíte asi ten rozdiel, ale ja ho vidím a hlavne ho uvidíme, keď už si dáte špirálu, tak proste bude tam tá biela časť taká vyplnená, hej, tiež s tou hnedou, čiže môžem hovoriť? No, čiže potom to uvidíme ešte viacej. Môžete to inak urobiť aj po špirále, ale tak akože, no aj, ja toto neviem robiť takto však. Akože ťažká práca, tieto dievčatá, čo sa takto malujú, lebo vám poviem, hej, akože aby ste aj vy z toho niečo mali, ja teda neviem. No okej. Áno, už párkrát ma pritom deti drgli alebo čo a skoro som si vypchla oko, ale zatiaľ som tu, hej. Takže zatiaľ fajn. No dobre, takže toto máme hotové, počkajte. Akože je tam rozdiel, je. Proste toto keď dáte, tak sa vám to oko tak akože otvorí, hej. No. Čo teraz? No, teraz by sme mohli eventuálne si dať akože aj tú špirálu, hej. Dáme si špirálu. Ja používam, tiež moja úplne najobľúbenejšia špirála bola, viete ktorá? Teraz si zase nespomeniem do keľu. Není tu ten obchod. Bože, jak sa volá? Nataša? Nie. Jak sa volá? Musím ísť po ABCD. A, B.
Charlotte Tilbury. Charlotte Tilbury sa volala, akože extrémne veci a špirálu mala extrémnu, proste takú, že hnedo až bordovú, ale na takúto, že na blondínu úžasné niečo. No ale tiež neviem zohnať tú, takže. Potom ďalšia táto som našla Sky High, akože náhodou tiež, lebo podľa farby idem, akože, a je to tiež taká pekná hnedá, hej. Takže pekná hnedá. Tiež som použila raz aj takú tú bordovú, čo tam je, ale neviem, tá nebola nejaká úžasná. V podstate je to všetko na jedno kopyto, hej. No a teraz, akože dať si špirálu teraz, hej, bez toho, aby sa nám to ako neotlačilo. Toto akože ja neviem, či bude pozerateľné, no však uvidíme. Tak. No už to začína vyzerať normálne. No táto špirála je super, ale mám pocit, že už asi by trebalo aj novú, lebo trochu mi vyschýňa, ale každopádne už to zvládne tých pár dní. Teraz dôležité, hej, toto je dôležitá časť. No a na toto buď použijeme túto najtmavšiu hnedu, čo mám, ale ja mám túto obľúbenú z tejto Huda Beauty. Hej, takže použijeme dnes tú. No a teraz, tu je tiež taká, akože úplne, že tmavá hnedá, hej? Tmavá hnedá. A teraz je veľmi dôležité, aby ste si niekde zohnali takýto štetec, hej, takýto. Ja som to predtým robievala, akože so štecom proste takýmto. Lenže tiež je akože dobrý, to je seforácky, ale bol moc hrubý, hej, a nešlo mi to tak, jak by som chcela. Takže neuveríte, kde som našla takýto Barbie u mojej dcery v malovátkach. Ale funguje, hej, takže preto hovorím, že či je to Chanel, či je to Barbie, tak jednoducho niekedy, akože čo spravíš, hej, je proste fakt dobrý a používam ho každý deň. Čiže teraz si namočíme. Keď som robila malovanie. Takže, takto si ťukneme, hej, do tej tmavej hnedej a teraz si urobíme takú tú linku okolo oka, hej, no lenže začínam asi niekde tu, iba tak ku koncu, počkajte. Pritom sa môžem vyprávať, hej, vidíte? Vidíte, čo robím? No. No, vidím, že už aj tento štetec začína byť taký trošku akože rozdvojený. No, čiže takto to spravím, hej, ako keby linka, ale robíte ju normálne s tým eyeshadow, hej. No a teraz, čo ja robím, pretože ruky sa mi ešte trasú veľakrát a netrúfam si proste tekutú linku len tak, hej, šupnúť proste. Tak. Vtedy, čo spravím? S týmto istým štecom ja si iba naznačím tak jemne, hej, dopredu, o krok dopredu, že kam pôjde tá linka, hej, čiže, počkajte, len som nakrivo celá. No, akože neurobila som to moc dobre tentokrát, samozrejme, lebo som v strese, mám divákov a divákov, čiže počkajte takto. No dobre. OK, môže byť v podstate. No tam neskôr dáme, lebo zatiaľ je to iba na nečisto. Hej, zatiaľ je to iba na nečisto. Takže môže byť, no. OK. Trochu som to urobila hrubé. No vidíte, nie každý deň a väčšinou vždy, keď sa ponáhľam a že iba rýchlo, tak vtedy spravím tú linku najlepšie. To by ste neverili. Vtedy normálne na prvýkrát sa mi to tam tak, a človek keď sa snaží, tak to je jak na schvál. To isté na druhé oko, hej, bolo by to ako celkem divný, kdyby ste dojela ako takhle. No, takže druhá strana, čo je s váma. Hej, zase tak isto. Kokže, ja dúfam, že fakt niečo uvidíte. OK. No tam je to tak trošku hrubšie.
Proste ja sa neviem takto sledovať, ty kokšo. Ukáž, musíme to dorovnať. OK. No, tým, že je to proste tým tieňom a není to s tou linkou robené, tak to není až také, akože hej, ten prášok sa dá ešte kvázi poupraviť a rozmazať, je to také jemnejšie proste. OK. No a tiež naznačíme, hej. No, takto nejako to pôjde. Paráda. Som spokojená. Práve niekto začal píliť, alebo ja neviem, čo robí. Takže nevadí, hej. No, ďalej. Čo robíme ďalej? Ďalej ideme teraz normálne, ideme do toho a spravíme aj tú tekutú linku, hej. Podľa mňa, akože extrémna tekutá linka. Chanel, samozrejme. Ale mám ju iba v čiernom. Dokonca neviem, či ju vôbec robia v tmavom, ale proste ona má takýto špic, hej, to je taká fixka. A je proste veľmi dobrá, ale neviem, no však teraz mám túto napríklad, hej, NYX som vyskúšala, hnedá, a tiež ako není zlá, nemôžem povedať, hej, keby človek vedel sa malovať, tak je výborná. No a teraz ideme zase iba, no ja neviem, jak toto spravím, počkaj, ja sa musím pozrieť rovno na seba. OK, a teraz vlastne už iba tuto urobíme, hej, nemusíte už chodiť po celom. No a iba stačí ten špic, hej, akože nie je celý ten, ale iba ten špic spravím a hotovo. No, paráda. Počkaj, tuto trošku to musíme. Není to úplne dokonalé, ale ja si myslím, že ako môže byť aj horšie vždy, hej. A poznáme to, keď chodíme z jednej strany na druhú, že ešte tuto to treba trošku, ešte hentam a potom vlastne ako už to ťaháte za ucho, hej. Takže nechceme sa dostať až tam. Radšej to necháme nedokonalé, hej, ale nebudeme to ťahať, proste zhrubšovať a tak ďalej. No a teraz, čo vás zaujímalo strašne, hej, tie oči, tie bodky. Jak si děláš ty bodky, Soňo? Takže tyhle bodky, prosím pekne, si dělám. Mám na to dve veci, ktoré inak tiež akože úplne náhodne vlastne mám od mojej netierky. Vlastne to netierka mojej mamy, to je jedno proste v rodine, kde máme takéto 14-ročné dievča, ktoré raz prišlo s bodkami. A ja, že Pane Bože, toto chcem nosiť aj ja, hej. Jo, vím, že mi tahá na 35, 36, ale páči sa mi to, hej. Takže bodky si robím s týmto, volá sa to, že Catrice. Majú rôzne farby, ja mám túto zlatú a je to takáto bodka, hej. No, proste to je normálne linka, ale ja si to robím iba bodky, hej. Čiže takto, počkajte, aby ste zase videli niečo. Hej, urobíš bodku a normálne to bodkuje. Počkaj. Bodka bodkuje. Čiže urobím si normálne, že 3 malé bodky. Buď s týmto, toto je proste jednoduchšie, lebo už to máte v takom. Alebo mám ešte jedno tiež Catrice a toto sa volá Space Glam. Tiež to v rôznych farbách robia. Lenže problém je v tom, že to má takovú dlejo, ako viecičku, to si máte takto namazať na oko. Jenže to by ste vypadali trošku skutečne, že idete do vesmíru, jo? Takže nejdeme ako totálne do vesmíru, ideme ako jenom tak, ako jenom zakývať, jo? Ostávame nohami pevne na zemi. Takže, takto som to vyšpekulovala. Normálne špárátko, hej, teda akože špajglu, normálne takú špajglu, a keď robíš koláč a zistíš, či ešte sa priliepa cesto. No a teraz, hej, takto si to normálne, pozrite sa na, akože ťuknem. A počkaj, teraz tam mám vlas. Toto nemáme dohodnuté. Dobre, ešte raz. Takže normálne takto ťukneš, hej. A teraz tou bodkou si
si bodkuješ kam len chceš. Ja si dávam bodky väčšinou tuto teda, také. Počkaj, vyskúšame, jak to pôjde. Raz, hej. No, ešte dáme 2. Vidíte niečo do keľu? Počkaj, takže raz, 2. A ono ešte vám to uschne, hej, čiže to bude vyzerať viac bodkovo. Počkaj, tu sme dali. No raz, 2. A tretiu malú. Raz, 2, 3. Vidíte to? No ono sa to leskne na svetle, hej, čiže kokšo. Brdejí, slnko zapadlo, nevadí. Nevadí, aj tak je ten set krásny. No, a na druhú stranu, hej. Raz. Ty vole, toto robím úplne zle, vytača ma tá vrtačka. Ale ne, vieš čo, dobre môže byť. Som myslela, že som išla moc nízko, lebo väčšinou teda úplne ako tak najbližšie k tej čiarke, hej, ale zás podľa toho, aké máte oko, hej, keď máte viac, väčšie oči, no tak toto. No a potom, keď akože mám taký deň, že vieš čo, ako proč ne, tak si dám tie bodky ešte aj, normálne, že ešte aj sem, hej. A tiež väčšinou tak dávam, že zo 2, 3, tak jak sa podarí, akože, hej, to proste, jak to cítite v ten deň. Čiže vtedy ju dám akože, ako keby nad vašu tú, nad vaše oko. Takto, hej. Ty, možno si nechám iba jednu dnes. Či? No, nechám tam jednu. Niekedy aj 2, niekedy 3, hej. To sú problémy, čo? Tretieho sveta. No, tak. Paráda. Takže máme vybodkováno, jo? Takže bodky sú hotové, no a mne teraz príde, že ja som vlastne asi na nič nezabudla, normálne všetko takto to väčšinou teda robím. A ešte niekedy, to som si teraz v poslednom čase takú záľubu vymyslela, že ja som si raz z dlhej chvíle kúpila, akože kto nerád, hej, chodí po tej Sephora, čo to tu máme, Douglas, alebo aj DMK. Hej, akože hocičo, kde predávajú produkty. No a ja som si tam ulovila raz takúto, neviem teraz, ktorá bola prvá. Mala som taký deň, že potrebujem niečo extra. Takúto fialovú linku, hej, na oko. A úplne fajn, a všetci proste ma pochvalovali, hej, dokonca aj to modelka ľudská, takže to ona, keď už pochváli, tak si hovorím, že asi to bolo fajn. No a pokupovala som si ich akože niekoľko. Mám takto, hej, mám takéto podivné farby, tu sú také zlaté, tyrkysové, fialové. No a podľa toho, že aký mám zase deň, napríklad teraz mi tu táto tyrkysová mi tu hovorí, mňa si daj dnes. No a toto si dám normálne, že pod oko iba, hej, a normálne mi to spraví lepšiu náladu. Normálne fakt, ako, tak si to dám. No, a akože je to, viete čo, zase to vyzerá úplne akože inak na kamere a teda, ale fakt je to veľmi, a pekne sa to nanáša, aj je taká mekučka, je tá ceruska. No, takže tak, hej, toto je taká trošku tmavšia. Niekedy dávam aj tú fialovú, táto fialová je tiež veľmi pekná. To je všetko, že Catrice, značka, alebo oni mávajú také, toto je napríklad DM, Trend. Tie cerusky stoja, že 3 € či koľko, hej? To je proste akože za málo peňazí, dosť veľa muziky vám poviem. Takže potom s takouto napríklad niekedy si idem ešte úplne, že od oka a spojím to v strede, hej? Toto je iba taká obyčajná, ako keby bronzová, hej? Bronzová zase. No, nie úplne bronzová, ale spojili sme to, hej, akože ja si myslím, že veľmi pekné.
Čo ďalej ešte? Rúž sme zabudli, rúž, jasné. No, takže rúžov mám akože dosť, hej, to akože mám veľa. A preto mi to aj vždy, akože toto si dávam iba dole make-up vlastne, ktorý ešte toto. Preto som to teraz vyzerala ako mŕtvá, lebo mám tie pery také. No a rúž, no túto zrovna nemá, lebo rúže si dávam už pri východe z dverí, hej. Takže to vám ukážem tam, ale však počkaj, ja ich donesem ich, čekajte. Takže toto sú moje obľúbené rúže, takto ich tu mám. A vždy si teda jeden hodím do kabelky a mám ešte aj ostatné, čo si vždy tak vymením, ale v každej kabelke väčšinou teda mám nejaký rúž, hej. Takže, keby som si ale aj tento mám veľmi rada a toto je obyčajný L'Oreal a je akože veľmi pekná farba, toto je 200, farba 200, Lipstick and Chill. A fakt akože musím povedať, že ako veľmi pekná. Toto tiež mám rada, Huda Beauty. On je trošku tmavší, to ešte príde na psa mráz v takom jesennom období a tento tak voní, že to podľa mňa nemôže byť zdravé ani na pery, ani na nič, ale krásne voní. No a potom, ešte jeden, počkajte, ešte viete, ktorý je môj úplne najobľúbenejší rúž? To bol tento, prosím pekne, a podľa mňa oni už ho ani nevyrábajú. Toto je Chanel a toto je, že Rouge Coco Lip Blush. A tento mám už asi, ty kokšo, 3 roky, to už musí byť tiež hrozné, ale ešte trochu tam je, pozrite, tam ešte vždy niečo tam vydolujem. A on je, to je tak pekná farba a je úplne jak taký jemnučký, že ani ho necítite, hej? Počkaj, ja si ho aj dám. No, akože odchází ten let, jo? To je krásna farba. No a toto, počkajte. A toto ani není kvázi, že rúž, lebo to je ako keby aj lesk spojené s, neviem, je to také, proste má úplne inú, hej, textúru, než proste rúž. No, lebo rúž je akože toto je rúž, hej. Takže napríklad tento mám rada, to je tiež ako taký mierne červený. Rúž ja používam hociaký. A niekedy, viete čo, ja si dám, že ráno tento, potom to doplním tým, čo mám v kabelke a potom ešte večer nájdem niečo, tak si pretrem pery, hej, balzamom. A mňa sa potom opýta niekto, že prosím ťa, aké to máš, že aké je to číslo odtieňa na perách. A ja, že viete čo, fakt neviem teraz, lebo sú tam zmiešané asi 4 rôzne, hej, takže niekedy skutočne ťažko. No a samozrejme, že mám aj také, že proste tieto drahšie značky. Dobre, trošku lepšie. No, každopádne, akože dá sa spraviť krásny make-up aj proste s lacnejšími produktami. Samozrejme, že je to trošku namáhavejšie, lebo proste tak pekne sa nerozotierajú alebo čo, ale akože dá sa zase ako, aby som nebola úplne že rozmaznaná alebo čo. Samozrejme, že Chanel je Chanel, jo, ale ako teďkom si tako platím sme vlastní karty, takže takýto make-up sme si urobili, hej, podľa v pohode, či? Asi hej. No ale za mňa, kebyže, dajme tomu, že 2 produkty, ktorých sa nemôžem, hej, že proste, že aj teda keď už z vdoveckého príjemu, hej, tak určite sa nevzdám. Ako vdova si naďalej budem kupovať tento Guerlain. Proste za mňa je toto strašne akože dobrá vec. Ja neviem, že to aj voní to pekne a toto som napríklad v Dubaji, keď som nepoužívala moc, že make-up, tam som vzala špirálu, lebo však človek sa stále potí aj vonku, tak ja som tam iba toto použila napríklad, hej, normálne, že krém som si dala a normálne, že iba toto som si a ono vám to normálne urobí niečo, ja to nechápem, akože je to fakt dobré. No a druhý produkt, kebyže sa akože nemám niečoho vzdať ešte ako toto,
Viete čo, asi je to ťažké do keľu, akože tie Chanel očné tiene, akože aj tieto, toto sú také festive, ale akože to tak maluje. Nie, viem, čo by som sa nevzdala. Tejto licenky, hej, tieto licenky sú akože fakt extrém, veľmi mám rada. A ešte inak jednu mám rúžovú, táto Sisley, to mi raz tiež muž doniesol niekde z letiska. A krásna farba, ale viete čo? Nemohla som ju normálne používať ani v Dubaji, ani toto, lebo je to taká pasta, hej, musíte si to takto roztoto. A keď sa začnete potiť alebo čo, tak normálne to spraví fleky. A za tú cenu udelali ako flek, to by sa ako nemalo diať, hej? Ako v žiadnom prípade, lebo to je drahá vec hento. Ale používam to, keď niekedy, že idem, ja neviem, že idem ako na bál, takže to nepoužívam. Ale kdybych jela na ten bál, hej, tak by som si to dala, ale treba to zapudrovať, hej, a ja ten púder moc akože nejak extrémne nepoužívam, lebo proste je to také cakey, hej, alebo čo, akože nechodím nikam po báloch, hej, takže asi tak. No a čo sa týka mojej kozmetiky, takejto, že dennej, hej, tak dobre, no ja vám akože ukážem, hej. Používala som dlhé roky Clinique. Proste všetko som mala Clinique, ale teraz, jak postupne mi odchádzajú krémy, tak vlastne ostalo mi asi už iba toto na odličovanie. Majú extrémne také odličovacie maslo tiež, ako. Čiže toto som používala. Akurát tuším, že včera som domiňala krém. A teraz, viete, čo som si dnes dala na tvár? Dala som si na tvár toto, hej? Akože, jak som si telo krémovala, tak som si prebehla. A v podstate hovoria, že aj na tvár, hej? To máte 7 v jednom. Jak muži, čo používajú tužbát, hej, shower gel, tak to máte vlastne, viete, tu jar, čo si dávajú na seba, tak to máte 7 v jednom, paráda. No, jednu takú vec, čo akože dobre používam, aj tu som si kúpila na Slovensku, lebo ju tu majú, je toto Pixi. Ja neviem, či to niečo robí do Pixi, ale akože cítim sa lepšie, že predsa len mám tento two-step routine, hej, takže keď nezabudnem, tak si to dám ráno niekedy. Akože neviem, fakt neviem, či to niečo robí, ale krásne to voní, je to také údajne zdravé, neviem, uvidíme. Občas, keď som že vyhádzaná, alebo nejaká, toto napríklad aj dnes by som si to mala dať, takéto som vyhrala raz v súťaži, perly, hej. No a toto, prosím, pekne je takýto prášok, môžete si ho zamiešať aj s vodou, alebo si ho iba takto, hej, dáte. No, čiže používam ho, keď mám nejakú takú, ja neviem, že niečo sa mi udeje, hej, pred mojimi dňami alebo čo, ale ľudia, toto keď použijem, tak vyzerá to tu, jak keby si tu kýchol Scarface, proste biely prášok všade, akože, čiže je to také, akože, treba sa pripraviť aj na túto vec, hej. A potom, to je všetko, ľudia, to je všetko, ja toto používam, reálne, dobre, na odmalovanie mám teraz toto ešte, hej, keď iba potrebujem sa len tak odmalovať. No a jedna vec, akože čo vám tiež ako poradím, bohužiaľ som nie je za to platená, nie je to reklama do keľu, mohla by byť, je to drahé, tak toto používam, hej, raz do týždňa alebo dvakrát. Je to taký sprej, počkaj, prečo to nevidno? No, je to taký sprej a normálne večer pred spaním, hej, si 2-3 krát streknem na tvár a ono je to taký, že akože self-tanning water, hej. Takže vás to trošku, že do rána ste opálená, hej, aké by ste boli v Kostarike v noci. Takže, ale jemnučko to opáli, iba tak akože taký vám to dá, hej, že boli ste 2 hodinky na slnku. A to akože samozrejme, keď si dáte 5 krát, hej, tak ráno sa zobudíte ako Beyoncé, ale zase ako jemne, hej, jemne ideme na to. Čiže toto používam, hej, objednávam si to vždy z nejakej stránky. Teraz napríklad som si to kúpila v Anglicku, keď som bola, hej, za svokrou. A k tomu som si kúpila na skúšku aj takéto telové mlieko,
ktoré tiež akože že trošku postupne vám dá také, ale akože že by som bola nejak extrémne opálená, nemôžem povedať, ale zase lepšie, než keď si dáte niečo a máte flaky, hej, a vyzeráte, aký vám to švitorilo. Takže radšej menej. Menej, ale viac je viac. To zase pozor. No, takže to je asi všetko. Ja si takto produkty veľmi rada takže prikúpim, hej, keď má niečo toto. Takže určite vám dám vedieť, keď nejaká absolútna vychytávka prejde mojimi rukami. A to je zatiaľ asi tak všetko. Dúfam, že ste nezošediveli z tohto môjho tutoriálu. No pozrite ten rúž, on je ale mám rada aj tento. Akože fakt, na to, že L'Oréal, lebo ja to stojím. Čo to Maybelline? No, tak ten je takýto, ako, on je, no úplne iný. On je taký proste matný, tento je taký matnejší, keď vám usuší sa a ide dosť ťažko dole, hej? No, ale môžete si zamiešať, hej? Môžete kľudne, to premiešaj, aj zuby si trošku môžete. Dobre, idem, majte sa krásne.